Volám sa Marek a pracujem ako IT developer so zameraním na frontendy. Ďalšiu otázku poprosím. Tatra Banka ponúka viaceré možnosti kariérneho rozvoja. Je na každom zamestnancovi, akú možnosť si vyberie. Niekto má záujem o manažerskú pozíciu, niekto má záujem o špecializáciu sa v danom obore. Ja konkrétne mám ambíciu špecializovať sa v oblasti user experience a ďalej pracovať ako vývojár internet bankingu. Začínal som na dokončovaní nového internet bankingu. Neskôr sme vyvíjali internet banking pre Raiffeisen banku. V posledných 2 rokoch sa venujem aj vývoju e-commerceových aplikácií Tatra Pay a CardPay. Okrem vývoja sa venujem aj oblasti user experience. Pôsobím v rámci UX týmu Tatra banky, ktorý som pomáhal aj budovať. Sme dobrý tím, navzájom si pomáhame. Každý vie z určitej oblasti vývoja alebo bankovníctva niečo, takže tá vzájomná spolupráca je dôležitá. Moji klienti sú predovšetkým jednotlivé odbory alebo jednotlivé oddelenia v banke. To sú tí naši primárni klienti, pre ktorých dodávame veci, ale tým najdôležitejším klientom je klient banky. Na mojej práci sa mi najviac páči, že môžem vyvíjať aplikácie, ktoré naši klienti používajú v každodennom živote. Na ten open space sa zvyknúť dá. Nebol som na to zvyknutý, kým som prišiel do banky, ale nie je to rušivé. IT vývojár v banke by mal byť komunikatívny, pretože dochádzame do kontaktu s inými oddeleniami, kde je potrebné nájsť spoločnú a zrozumiteľnú reč.